Ahojte všetci, opäť vás vítam v mojom tutoriáli o programovaní v C++. V dnešnom dieli si povieme niečo o podmienke if a else. Čiže najprv by sme mali vedieť, čo je if a else. If a else sú podmienky, čiže keď sa niečo udeje, stane sa niečo. Čiže if, čiže ak sa premena a rovná, ak sa premena a rovná 5, potom sa na obrazovke zobrazí správne, čiže cout and správne. A nový riadok, čiže handle. Ale ak sa a nebude rovnať 5, čiže else, ak sa a nerovná 5, potom sa na obrazovke zobrazí nesprávne, čiže cout, obrazovky hore a 3 kečníky. A opäť nový riadok. Tak, to by sme mali a ešte potrebujem na začiatok vytvoriť premenu a príkaz, čo máme v programe urobiť, čiže cout zadaj číslo 5. Handle, vytvorím si premenu a vstup. Týmto veciam, ktoré vidíte sem, sme sa venovali v niektorom z predchádzajúcich tutoriálov. Tak, program mám vytvorený a teraz ho spustím. Ale sem som zabudol, sem sa toto nedáva. Sem stačí len else. Tak, asi nám už nabehol program, troška malý. Zadaj číslo 5, čiže ak zadám číslo 5, obrazí sa správne. Ale ak to znova spustím a zadám, čo ja viem, číslo 9, tak sa objaví nesprávne. Čiže ďakujem vám za pozornosť a ak sa vám moje video páčilo, tak prosím odber. So, thanks, and if you like my video, please subscribe.